Aj keď nás 8 rokov tyranizoval, rozbíjal nám nábytok doma, ničil nám väčšinu víkendov, ak nie každý víkend, bol opitý, neprítomný, nepríčetný, kričal, vrieskal, búchal, špinil nám dom, snažil sa poštvať vlastne vzťahy rodinné proti mne. Samozrejme, že som bola z toho celého unavená. A robil zo mňa tú, ktorá vytvára to zlo. Pamätám si, ako mi moja mama povedala, že či so mnou je všetko v poriadku. Najprv sa to pýtajú ženy, ktorá je na materskej, ktorá kojí, ktorá nespí. A nie, že nespí kvôli deťom. Nespí hlavne kvôli tomu mužovi, ktorý ju terorizuje, ktorý ju uráža, aká je neschopná, ktorému stále nie je dosť všetko, ktorý si chodí hocikedy z domu a hocikedy príde, ktorý si pije alkohol, koľko len sa mu zachce, ktorý len spí, koľko chce, ktorý sa vála vo víne, ktorý sa vála v zmrzline, ktorému je absolútne jedno, že ho svoja žena a svoje deti takto vidia každý týždeň. Ktorý počase, keď zistil, že ja to viem, čo nám robí, že ja to presne viem, že som ho už úplne prekukla, že už budem robiť všetko preto, ako sa od neho dostať preč, tak pokračuje ešte ďalej a ešte viac robí zla, ktoré len môže. Keď ten muž vie, že tá žena ho prekukla, začne ju ekonomicky týrať. Žena, ktorá je na materskej, nebodaj žena, ktorá má dieťa z ETP, s týmto mužom a s tým otcom. A ten istý otec tohto dieťaťa tejto žene prestane posielať peniaze. Začne ju vyhadzovať na ulicu s týmto dieťaťom. Toto si ženy zažívajú. Ešte kopec iných hrozných vecí. Toto som si ja zažila. Mala som dôkazy, mala som videá, mala som policajtné záznamy, mala som fotky, mala som právnika. Nikoho to nezaujíma. Nikoho to nezaujíma. Takže, milé ženy, mňa to zaujíma. Ja to chcem počuť. Nielen ja som sa z toho dostala von. Bolo to hrôzostrašné a veľmi ťažké. Nachádzala som sa úplne na dne. Dostala som sa z toho von. Vlasy mi začali hustnúť, odkedy som nie s ním. Mám prácu, mám priateľov, mám rodinu, mám zázemie. Moje deti sú šťastnejšie, veselšie. Ešte rozvedení nie sme. Ťahá sa to už 2,5 roka. Možno nebudeme ďalší rok rozvedení. Pretože ten teror, ten psychopat neprestane ani v tomto momente. Ale mám svoj byt. Nie môj, som pod nájme. Ale mám si kde lahnúť, mám mať kde pokoj. Môžem sa v kľude najesť a môžem spať koľko chcem, nikto mi nekričí a nevyčíta, že mám vstať a nespať, čo som zažívala roky, rokuce. Ženy, vidím vás, chcem vás vidieť, chcem vás počuť. A ste silné, ste bojovničky a ste viac než silné. Keď týmto prejdete týmto peklom a dostanete sa preč od tohto tyrana, dostanete deti preč, bude vám lepšie. Nebude to zo dňa na deň a z mesiaca na mesiac. Váš nervový systém bude stále sa vám ozývať, že musíte byť v strehu, ale život vám priniesie niečo krajšie. Verím tomu a pomôžem vám. Komu len môžem. Čaute.